Zasekli sme sa hneď pri pozdrave. Ja chcem ísť domov. Ideme, 3, 2, 1. To je zase. Ešte raz dajme. A máme zvuk? Jasné, že máme zvuk. No ukáž, ako vieš tlieskať. Všetko máme. Mne to strašne ťahá na to ahojte. Vieš. Ahojte, jasné, vy úplne. Dobre. A chceš sa vymeniť? Nie, hovor, poď, ideme. Fakt? Chceš sa vymeniť? Ja by som tam poďte nechali na tento úvod. Že mne to páči. Dobre, tak ideme ďalej. Nedávame ďalší úvod. Ahojte, vítajte opäť v Objav sa. Dnes tu máme Mirku Baluchovú, make-up artistku a maskérku a povieme si trošku viac o jej povolaní. Ahoj Mirka. Ahoj. Tešíme sa veľmi, že si na nás našla čas a hlavne aj, že trošku nám ukážeš, o čom je tvoja práca. Asi medzi našou... Budeš to strihať, dobre? Si super, vyjdeš. Počkaj, ja začnem hovoriť, aby to rovnaké. No? Áno. Povedz nám, prečo práve make-up artistka. Bol to tvoj sen od malička? Sen, no, nebol to sen v tom zmysle, že by som vedela, že to je sen. Áno. Bolo to skôr, že každá moja hra začínala tým, že sme sa museli namalovať a učesať. To mám normálne od detstva, moje kamošky z detstva, pozdravujem, môže potvrdiť túto informáciu, že naozaj, keď sme sa išli hrať na učiteľky, upratovačky... Tak ty si ich najskôr naličila? Všetko, nie, my sme sa obidve najprv, aj tri sme sa vždy naličili najprv, učesali, to bol základ a ešte aj obliekli. A potom sme vlastne začali sa niečo... Potom sme mohli byť až učiteľky. Hej? Aha, jasné. Alebo tak. A sen, práve že som si myslela až do dospelosti, že ja vôbec nechcem robiť túto prácu. A prečo? Otec ju robil, akože nebol vizážista, ale bol masker umelecký a mala som pocit, že to je taká... Niekedy som mala pocit aj, že je to špinavá práca, taká, že stále zababrané ruky od niečoho, nejaké lepidlá, furt polepené, bars kde. A mala som pocit aj, že je to veľmi také ťažké, aj sme veľa otca niekedy nevideli, lebo proste robil na nejakom filme a tak. Predstavovala som si ja úplne pre seba niečo iné, nejakú prácu, že ja budem proste chodiť v kostýmčeku, do nejakej kancelárie teplej, vyhriatej. Áno. No, ale korporátny život. Áno. No, úplne som si to tak predstavovala, že toto by ma bavilo a naplňalo. Aj som skončila školu vysokú, počas ktorej som už robila túto prácu. A proste stále som túto prácu som mala stále ako nejakú brigádu. Aby som nemusela chodiť a robiť niekde, ja neviem, v kaviarni alebo čo som si tiež vyskúšala párkrát. Jasné, myslím, že asi tým každý prešiel. Asi každý. A kedy vlastne došlo k takému zlomu, že si prešla na trvalú živnosť, respektíve túto prácu, že to robíš na trvalú? Začala som vtedy, keď... Čo bol ten bod zlomu? No, ono to išlo úplne celé tak strašne postupne. Počas školy, asi v 3. ročníku som si povedala, že ja si idem hľadať úplne že normálny job. A vtedy som išla na pohovory do banky, kde som aj prešla tými kolami a tak. A už potom, keď k tomu prišlo, k celému tomu, tak som sa toho tak nejak zlákla. Som povedala, že nie, že ja vlastne asi by som zomrela, keby som takto pracovala. Aha, jasné. A vtedy sa mi to aj tak úplne rozbehlo náhodne, že zrazu som mala dostatok tej práce a všetko to úplne išlo samo zrazu už potom. Ale školu som dokončila ešte aj tak popri tom. Ale už som sa venovala vlastne iba tejto práci. OK. Aj ťa ličím? Aj ma ličíš. No, môžeš dobre. ma pokojne ličiť. Mne musí napadnúť ďalšia otázka. Lebo akože mala som ich asi 7, ale keď si začala rozprávať, tak všetky mi vypadli. Takže, áno, povedz nám prosím, lebo predsa len možno niekto si nevie úplne predstaviť pod slovom make-up artistka, maskérka, tak v jednej vete, keby si to zhrnula. Že čo to znamená? No, make-up artistka znamená líčenie, výzáž, ale je to aj dobové líčenie trebárs a podobne, že nejdete len... Vizážista by som povedala, že človek, ktorý vás nalíči na nejakú udalosť. Hej, idete na svadbu a tak. Takže robím vám aj to. Potom robím vám aj takéto dobové líčenie. Robíme trebárs na natáčaniach, na foteniach, kde proste má to byť... Aj v rámci filmovej produkcie? Áno, robila som aj na filmoch, ale tomu sa snažím vyhýbať. A prečo? Kvôli času, ktorý to stojí. Je to proste na 2 mesiace vypadnete úplne
zo svojho života normálneho. Tak, A čo si teda myslíš, keďže to robíš už dlhodobo a profesionálne, čo musí človek mať, akú vlastnosť alebo nejaký dar, aby tú tvoju prácu vedel robiť podľa teba? Čo musí mať a čo naopak nemôže mať, lebo by mu v to bránilo vykonávať tú prácu? No, musí mať určite nejaký talent na nejaké kreslenie farby, možno nejaké kombinácie farieb musí vidieť, umelecká duša je veľmi fajn. A potom asi aj výdrž, lebo ono nejde to proste hneď. To je, že všetci si tak predstavujú, že tak ja budem vizažistom, urobím si 2 kurzy a som tam. OK, takže No, tak chuť aj ani učiť náhodou. Je to, ja musím povedať, že ja podľa mňa prvých 10 rokov som sa len učila. OK. A zbierala skúsenosti a ani dnes nepoviem, že viem všetko. To je veľmi pekné, lebo toto zväčša ľudia nevedia takto zhodnotiť, že sa celý čas učia. A čo teda naopak nemôže mať, lebo by mu to bránilo? Je vôbec niečo také? No, napríklad, vieš, čím som sa stretla? No. Že podľa mňa, čo je úplne že blbá vlastnosť ľudí, ktorí chcú robiť túto prácu, je, keď si príliš presadzujú svoj názor. A nepočúvajú druhého, nepočúvajú trebárs. Vo výzaži je to, že klienta nepočúvaš, čo chce. Hej, a ide si proste svoj obrázok naličiť. A ani vo filmovom svete sa to nedá, lebo tam sú proste iní ľudia, ktorí o tom rozhodujú, ako čo má vyzerať, aby im to zapadávalo hlavne, aby im to zapadlo do toho konceptu. Ty im môžeš dať aj nejaký návrh, ako to môže byť, ale predsa len sú tam proste režisér a napríklad maskéri sú podriadení aj kostýmovému výtvarníkovi, ktorý vytvorí nejaký obraz a ty to podľa toho musíš dotvoriť, aby si mu to nepokazila. Hej, čiže áno, musíte počúvať aj ostatných. Chápem, OK. A keďže si spomínala, že máš dcéru, teda takto aj pomimo, keby za tebou prišla s tým, že ona chce robiť to, čo robíš ty, tak odporúčila by si jej to, podporila by si ju v tom, alebo naopak nie? Lebo napríklad z mojej skúsenosti, moja mamina je advokátka a u nás všetci tvrdili, že akože pôjdem jej v šlapajách, ale ona bola prvá, ktorá mi hovorila, že v žiadnom prípade nechoď a nie. Tak ty to máš ako? No asi by som ju úplne neodhovorila, ale zároveň by som jej dala všetky informácie asi také, že čo vlastne to obnáša. No lebo mne dneska moja dcera povie, že z čoho som unavená, lebo však ja som si kreslila celý deň, že však ja som sa zabávala. Že čo som robila, že prečo som vlastne ja unavená. Hej? A napríklad môj otec to urobil veľmi dobre, ten ma tam zobral, hej, na ten plác a som zistila, že prečo je unavený. že prečo je unavený, keď príde, áno. Čiže keď povie moja dcera, že toto chce robiť, tak ju určite zoberiem do práce a ukážem jej, že čo to obnáša a že či naozaj chce. A nech sa rozhodne teda podľa reality. Áno. Aha, OK. Lebo nie je to o tom, že si kreslíš. A čo sú také tie úskalia, ktoré my nevidíme? Lebo ja ako aktuálne len ten príjimateľ vidím, že je to celé také milé, pekné a na konci toho celého vidím krajšia, než som, ale čo my nevidíme, to, čo je za tou prácou, ale naopak ty to žiješ každý deň. No, čo nevidíme je určite to, že non-stop človek rieši túto výbavu. Áno. Non-stop nakupuješ, non-stop niečo čistíš, non-stop niečo proste kolektuješ, triedíš, proste stále máš pocit, že niečo nemáš, stále sa vzdelávaš, stále pozeráš nejaké videá a tak, lebo nikdy nevieš, že aby ti niečo neušlo. A riadiš sa teda aj tými trendami, hej? Že podľa toho si Samozrejme. doplňaš či už tie všetky potrebné inštrumenty a aj vzdelávacie videá, áno? Áno, ideš aj s samozrejme. dobou. A potom ďalšia, taká, čo podľa mňa si ľudia neuvedomujú, tak napríklad na natáčaniach proste to nie je len o tom, že niečo urobíte a idete domov. Áno. A o čom to je ešte? No, si tam 12 hodín, niekedy aj viac. A čakáš, kým sa všetko urobí. A to, čo si urobila na začiatku, sa ti už 15 krát rozpilo. Čiže furt to len zachraňuješ. Takže stále to renovuješ a opravuješ. Áno, lebo to sú veľakrát naozaj extrémne podmienky. Hej, točíme aj keď je 35 stupňov, točíme aj v bazéne, točíme aj hoc kde, hej. Čiže jedna vec je vymyslieť to, aby to čo najviac vydržalo, ale niektoré podmienky nie sú zlučiteľné vôbec s make-upom, hej. Jasné.
Napríklad sme točili v bazéne morskú panu, ktorá sa potrebovala dostať pod vodu a tam išla s maskou, normálne potapackou a potrebovala si ju dať dole z úst a vtedy akože mala byť pripravená na to, že hrá, hej, že pod vodou. To je dosť podvodný náročné, záber. Áno. A akože už rúž alebo farba, ktorá najviac drží, aby si povedala, že tak toto určite udrží, tak samozrejme tá voda to trošku nadvihne, ten materiál a tým, že tam ešte bol aj ten oter o tú masku, tak v podstate som to po každom jednom takeu musela dorábať. Jasné. Čiže takéto sú. Tak ale tým pádom to znie tak, že máš celkom zábavnú tú prácu. No, vieš, čo na tom najzabavnejšie, že je to vždy iné. To je aj to, čo ťa na tom asi baví. Stále noví ľudia a stále niečo iné. Nemáš každý deň rovnaký, stále musíš niečo vyšpekulovať, ako to urobiť. A máš aj nejaký taký najbizarnejší zážitok? Alebo táto morská panna je taká, že top 3, môžeš dať, že top 3 najbizarnejšie zážitky za posledných 10 rokov? No, za posledných 20 aj viac. A jeden najbizarnejší je podľa mňa jeden z takých prvých mojich jobov, čo som mala, kde sme, a to teraz neviem, či môžem kvôli ochrancom zvierat povedať vôbec. Povedz, maximálne vystrihneme. No, mali sme točiť so zebrou, aj fotiť, ale zebra samozrejme nedokáže stať na mieste. Áno. Tak vymysleli, že tak dáme oslíka, lebo oslík je taký, že on je proste vycvičený oslík. Že on bude stať a že on je zlatý, do brunky vydrží. A viete, čo robila Mirka? Nie. Malovala pásiky na zebru. Na oslíka. To nemyslíš vážne? Fakt? A máš aj nejaké video alebo fotky z toho? Ja nemám, neviem to nájsť. Zaradíme to do tejto časti. Áno, no bohužiaľ, neviem to nájsť. No tak to by som dala ako číslo 1 v rámci top bizaru. Áno, takže oslík na zebru. A myslím, že výsledok toho, že oni to nakoniec tak urobili, že oni akože natierali toho oslíka, tie pásy. Keď si to spomínala, to je už 20 rokov naozaj asi. A teraz takto, keď to vieš zhodnotiť asi dlhodobejšie, teda pôsobíš hlavne v rámci toho slovenského trhu. Je tu priestor pre ďalšie make-up artistky? No, ja si myslím, že vždy treba ako keby nových, mladých, učiacich sa ľudí. Hej. Problém je možno to, že tí ľudia si veľakrát myslia naozaj po tom roku, dvoch, že už vlastne sú tam, kde sú tí, čo to robia 20 rokov. A priestor, akože asi by bol, len musia možno začať úplne od tej piky a možno naozaj začať aj proste skúsiť to tak, že robiť toho ozajstného asistenta. Hej? A odžiť si to. Hej. Ja som tiež nerobila zo začiatku proste za takéto honoráre. Nerobila som ani tú prácu, že by som proste si mohla vymyslieť to, čo chcem robiť. Hej, že nebola som svoj šéf, robila som v podstate veľmi podradnú úlohu, hej, že niekde na placi som čakala s jedným púdrom a som musela, aj to sa človek musí naučiť, že kedy môže ísť napraviť niekoho a ako to tam funguje celý ten systém filmársky a tak. Čiže, alebo aj to, že čo treba mať vo výbave, aj to človek v podstate musí niekde na to prísť, hej. Čiže najlepšie je chodiť ako asistent niekam, keď vás niekto takto vezme. Ale je vizážistov je podľa mňa dosť. Teraz v Bratislave a v okolí. Ale zase otázka, že keď príde niekto naozaj dobrý, tak vždy sa ten priestor nájde. A ty máš aj niekoho takého? Kto seba? Či už aj ty si takáto zaškolovacia osoba? Že si našla nejakého juniora? No, alebo mali sme či teraz... si vôbec chcela mať? Mali sme teraz kolegynku na poslednej takej reklame, kde áno, mali sme... Ona proste to chce robiť taký ten filmársky spôsob. Tak ona napríklad, ona bola s nami teraz na 3-dňovej reklame a učila sa. Áno, akože tomuto sa úplne nebraním, len musí ten človek prijať to,
že naozaj niekedy je to aj nuda vydržať tam s nami a vlastne ani akože nebrať to vzlom, že nedostanú do rúk nejakú prácu, že urob teraz toto, urob teraz 90. roky vlasy, lebo oni to nevedia urobiť. Jasne. Oni sa musia najprv pozerať. Môže mať aj dobrý nápad ten človek, že ako by to malo vyzerať, lebo to si vieš naštudovať dopredu, len to nevedia technicky urobiť. No tak musí to niekde zobrať človek. A to nie sú veci, ktoré sa naučíte na nejakom kurze. Takže len rokmi a skúsenostiami. A je táto práca vôbec kompatibilná s osobným životom, so súkromím? Spomínaš eventy, či už filmy, alebo gala večery, svadby cez víkend, vlastne si celé hodiny buď preč, alebo na cestách. Dá sa to nejako snúbiť s rodinou aj so vzťahom? Alebo ten partner musí byť veľmi asi tolerantný, že? No, ja si myslím, že to nie je náhoda, že väčšina mojich kolegov vo filmárskom biznise a akože v celom tom okolí, aj možno aj v eventovom horekúk, že sú rozvedení. Nie je to náhoda. Alebo že nemajú deti. Takže je to, že buď máš rodinu, alebo si make-up artistka, hej? No ja mám aj rodinu, aj som make-up artistka, ale poznám málo make-up artistiek, ktoré majú naozaj že rodinu, manžela a naozaj veľa pracujú. Že to nerobia len tak príležitostne, tak by som povedala, hej? Že naozaj sa tomu venujú a robia si z toho biznis, naozaj, že sa s tým živia, hej? Okay. Ty si to teda už spomenula, koľko rokov máš za sebou? 20? Tohto povolania? Ježiš, koľko cez mám 20? rokov ja, to je, počkaj. To nemusíme ísť až takto do detailu. No, cez 20 rokov to robím, lebo ja som začala už na strednej škole nejaké víkendy chodiť vlastne s ocinom do práce, mu pomôcť sem tam, takže áno. Takže už cez 20. Takto, no. Takže cez 20. Ale samozrejme, popri tom som mala aj inú prácu. Aj som bola, dokonca aj zamestnaná v živnostenskej komore, som bola asistentka po strednej škole. To boli ešte tie roky, kedy si myslela, že budeš mať teda tú prácu z kostýmčeku a s kufrikom. No, asi. Áno, to bolo vlastne po strednej, tak to som išla, to som normálne mala to taký stály job a popri tom som si dovolenku minala vlastne na joby, keď ma zavolali. A máš nejaký taký svoj projekt, alebo event, alebo prehliadku, respektíve možno skôr tak všeobecnejšie projekt, na ktorý si že neuveriteľne hrdá? Že bola si jeho súčasťou, líčila si, trvalo to možno aj dlhšie, alebo možno to bola, že jeden nejaký večer, ale povieš si, že áno, že proste toto je ten sen, ktorý som chcela dosiahnuť, toto som chcela robiť v rámci vizáže a podarilo sa. Ježišmária. No teraz, či ja si spomeniem na také. Akože z poslednej doby je to určite Let's Dance, tak to je také, ale to neviem, či môžeme takto povedať. Nie? Ja si myslím, že môžeme. Áno, no tak to je akože super, lebo tam sa človek vyhrá s tými make-upmi, tam viete vytvoriť nejaký vizuál celý, dohodneme sa s kaderníkmi, vieme aký má kostým, proste ten človek, tak vytvárame nejaký vizuál, čiže to je také zaujímavé. A čo bolo super, bola aj tvoje tvárzne povedomé akože pre nás, ako maskerov. To bola super príležitosť ukázať, že čo sa dá. Vyhrať asi, no jasné. Hej, to proste ukázať, čo sa dá všetko urobiť tým make-upom. Samozrejme, tiež sú tam nejaké limity, ale akože podľa mňa niekedy človeku až padla sánka, keď videli niektoré vytvory, ale nemyslím teraz moju robotu, ale všelijaké také tie naozaj umelecké veci, čo tam vedeli aj moji kolegovia vytvoriť, tak to bolo, že wow, proste. No. A ako vyzerá taký ten tvoj typický jeden deň alebo týždeň, nech si diváci, ktorí nás sledujú, vedia vlastne predstaviť, že áno, takto asi nejako približne by vyzeral môj týždeň alebo jeden deň, keby som sa podujal na tvoju prácu a naozaj by som sa učil a robil a skúšal a chodil. Tak nejaký, že naozaj typický, kedy tej práce je aj dosť a lietaš medzi rodinou a možno nestihneš obed a nosíš so sebou kopec kufríkov. No. Je to tak, že naozaj je každý ten týždeň iný, úplne, to sa nedá ani takto fakt povedať, ale keď je veľa práce, tak človek v podstate, keď mám viacej tej filmárskej práce, tak je to
o tom, že odchádzam niekedy pred 6, o 6 už som väčšinou niekde v práci, hej, tam, kde určí produkcia. A prichádzam minimálne po 12 hodinách domov. Unavená, úplne, že človek si nemá veľakrát kde ani sadnúť. Hej, čiže o dieťa, psíka, domácnosť, také tie základné veci sa musí postarať manžel vtedy, v týchto dňoch. Pozdravujeme. A týmto mu aj ďakujem, že môžem robiť tú prácu, lebo naozaj to je bez toho, aby sa ten partner na to takto nastavil a pozeral sa na to tak, že je to, že sa to proste inak nedá a človek si plní nejaký ten svoj pracovný sen, tak že bez toho by to naozaj nešlo. Hej. Čaká ťa teraz niečo také veľké, výnimočné, nejaký projekt, na ktorý sa tešíš? No, čakajú ma ďalšie, v podstate 3 veľké projekty televízne za sebou až do nejakého októbra. A potom teda, čo skončíme tento jeden aktuálny. A pomedzi to, ono sa to tak vždy, ešte také tie menšie veci, tak to sa väčšinou ukazuje postupne. To je niekedy aj deň dopredu mi zavolajú proste, si myslím, že mám voľné 2 dní a potom mi zavolá proste klientka, že či nepríjem naličiť, tak ja som samozrejme vždy ochotná, keď mám voľno a keď sa to dá nejako. No a toto je napríklad vec, ktorú, keď niekto by chcel robiť túto prácu, tak si treba uvedomiť, že tá práca musí byť ako keby, že veľakrát, aj keď sa vám to moc nepáči, musíte uprednostniť prácu pred tým svojím programom a súkromím a všetkými týmito vecami, že proste ja neodídem na výlet, keď mi zavolajú, že mám nejakú prácu, lebo môže sa vám stať, že vás zavolajú jedenkrát, druhýkrát a už potom, keďže ste vy nemohli, tak si nájdu niekoho iného. Áno, jasne. A už potom, čiže toto je veľká nevýhoda tej práce. A vieš si vôbec takto plánovať, že teraz idem na týždeň do Talianska a mám voľno? Veľmi ťažké to bolo predtým. Roky som sa s tým musela naučiť žiť a robila som to tak, že sme chodili na nejaké last minute vyslovene, že keď sa to tak nejak podarilo sklbiť voľno. Ale teraz už to robíme tak, že proste si poviem v júli, že proste idem, tak polovicu svadobnej sezóny musím oželieť. Ale tak to nie sú klientky, ktoré vám volajú potom často, alebo čo, že 10-krát, čiže to si tak porovnám, že čo za čo. A okrem teda takých tých väčších projektov, ktoré si spomínala, že robíš hlavne pre televíziu, tak máš teda aj nejaké svoje stabilné klientky, ktoré ťa volávajú, keď majú asi, predpokladám, nejakú výnimočnú udalosť? Alebo no, niektoré nemusia mať výnimočnú. Niektoré chcú aj len pre bežný deň. Áno, niektoré sa dávajú raz do týždňa naličiť normálne. Niektoré ženy také. Dobre, a teda už sme si prešli tým, že ten junior by sa mal čo najviac učiť a chodiť, tak kebyže môžeš mu dať nejakú ešte ďalšiu radu, že teraz je doma, veľmi rád líči, možno už všetky svoje kamošky, celú rodinu a nevie ako ďalej, aby sa dostal medzi ľudí, ktorí by ho vedeli posunúť aj niekam, kde si splní ten svoj kariérny sen, tak je niečo, čo by si mu odkázala? No, ja by som začala akoukoľvek príležitosťou. Naozaj, televízia, divadlo, hocičo, niekde začať proste. Prípadne robiť aj niečo iné popri tom na začiatku. Ešte proste naozaj to robiť nejak popri práci ako hobby. A snažiť sa nejakým spôsobom dostať. No. A byť hlavne vždy pripravený na príležitosť. To je naozaj najdôležitejšie. Lebo nikdy neviete, že aké šťastie budete mať, keď niekto výpadne ochorie, hej, povedzme. Niekto si zlomí ruku, niekto, kto má proste prácu. Narýchlo sa hľadá nejaký záskok a vy sa môžete veľmi jednoducho, ako keby dostať náhodne v tom momente k práci. To už je to životné šťastie. To je životné šťastie a vtedy by som, keby som začínala, tak vtedy zruším hocičo, čo som mala naplánované. Chápem. A akože nemyslím to v zmysle, že teraz zruším inú klientku, lebo toto je lepší kšeft. To nerobím napríklad vôbec ja. Ja naozaj zruším, párkrát v živote sa mi stalo, že som musela niekoho zrušiť a to iba kvôli tomu, že som naozaj ochorela. Alebo dieťa bolo, že proste sa to nedalo sa to inak urobiť.
Ale ešte toto je ďalšia vec, inak čo by si mohli ľudia uvedomiť, že keď sa už niekam slúbia, tak by mali byť. A ako si ťa máme predstaviť, keď teda niekde ideš na akýkoľvek projekt tak romanticky, že s kabelkou a s jednou taštičkou, alebo... No, ďalšia vec, čo musí mať človek, ktorý Áno. chce robiť túto prácu, musí byť vo fyzickej kondícii bezpodmienečne. Fakt? Úplne To by bezpodmienečne. mi inak nenapadlo toto ako jedna z podmienok. No, bezpodmienečne musí byť vo fyzickej kondícii, lebo chodíte s kuframi a nie s jedným, a nie s dvomi. Veľakrát prenašam svetla, všetko, proste 1000 vecí na 2-krát do auta. A myslím si, ja teda si myslím, že by mal mať určite vodičák ten človek tiež. To som teraz chcela povedať, že teda fyzická kondícia a vodičský preukaz sú základom na, A auto, na hej, že aby make-up si- artistku. No tak aby človek... Znie to inak smiešne, že? Áno. Vodič. Ale áno, chodím všelikde, aj po Slovensku, proste na objednávku, čiže sa musím dopraviť sama. A máš za sebou aj niečo zahraničné? Akože vycestovanie a vyslovene v zahraničí, pobyt? Kvôli nejakému projektu? Keď som začínala, tak som paradoxne robila dosť v Rakúsku. Prvé roky a v podstate robievam projekty, ktoré prídu na Slovensko zo zahraničia. Čiže robím s nemeckými produkciami a tak, ale je to vlastne servis im robí slovenská produkcia, čiže oni prídu sem, no, a nie my mimo. Čo som sa ťa ešte neopýtala, Mirka? Čo ja viem. Povedz mi. Čo mi chceš ešte povedať? Čo ti chcem povedať? Že bodaj by same takéto pekné ženy chodili sa líčiť. Ojoj. Nie, Ďakujem vieš čo? krásne. Ale ešte mám jednu poslednú, teda jednu z posledných otázok a nebudeme ďalej. Nechcem povedať, že trápiť, ale brať ti drahocenný čas. Mohla mi teraz vypadnúť tá otázka? Pre Boha. Počkaj, pošteklím ťa štecami, možno si spomenieš. Možno si spomeniem, hej. Áno, už ju mám naspäť. Tak. Dávaš aj ty aj nejaký ten feedback svojim klientkám, keď vidíš, že prídu k tebe, sú nejakým spôsobom namaľované a možno si pomyslíš, že nejako inak by to mohli skúsiť, aby si tú krásu viacej zvýraznili, alebo naopak niečo ubrať? Ideš na to aj takto edukatívne, alebo len to opravíš a vlastne nepovieš im nič? Keď sa pýtajú a keď chcú vedieť, tak im poviem, samozrejme. Ale... Až keď sa pýtajú? Ale keď, no väčšinou prídu nenalíčené, hej, keď sa idú líčiť. Jasne. Ale keď vidím, že niekto proste... Asi som aj povedala veľakrát ľuďom, že toto by si mohol tak inak. Takže je to aj taká forma Sa ma pýtaš, lebo tebe som povedala. edukatívne. Nie, nepovedala. Ale aj keby si povedala, ja by som to prijala len pozitívne. Lebo akože viem, že nemám v tom vzdelanie, je to také intuitívne, pocitové a rokmi možno nejako overené, že jak má človek pocit, že čo mu sadne a čo nie. Takže ja som úplne otvorená akémukoľvek feedbacku. Potom mi ho povieš, keď skončíme nahrávanie, tak mi povieš, čo robím zle. Nie, pohode. Dobre. Áno, a niektorí ľudia dokonca majú záujem o také kurzy samolíčenia. Čiže aj to robievam. A to je priestor na to, aby som ukázala tým ženám, že čo je vlastne ich priestor na líčenie, hej? Že čo by si mali zvýrazniť a ako a tak. A čo použiť. Jasne. Na čo. No. Dobre. Takže tam... Tak super. Ďakujeme veľmi pekne. Za čas, radosťou. aj za líčenie, aj za všetko. Dúfame, že si to užila. Veľmi. A teda vidíme sa pri najbližšej našej epizóde alebo teda pri najbližšom rozhovore s ďalším zaujímavým hosťom. A dnes ďakujeme Mirke Baluchovej, maskérke, ešte raz. Herečke. Dnes ďakujeme Mirke Baluchovej, maskérke a make-up artistke. Ja ďakujem. Pekný deň.
Boli ste super najviac na svete. Mega dobre to bolo. Čo si? Zabite ma, normálne ma, zabite ma, pre To si Kristóra. necháme, dobre? Tento záverečný breakdown. Breakdown, hej. Počkaj, čo... Ideme ešte, daj to ešte raz. To bolo veľmi dobre. Prestaň, nejdeme nič ešte raz. Už ma netoč.